Po stretnutí so Svobodom, Smrkovským a ďalšími členmi delegácie Dubček pocítil nevoľnosť. Zoslabol, nevládal stať na nohách a museli ho uložiť do postele. Uložili ho v jednej neveľkej kremelskej miestnosti. Zdeněk Mlynář ho išiel navštíviť a takto spomína na stretnutie s ním. Ležal v posteli pod prikryvkou, bolo tam však horúco, preto si prikryvku zhrnul. Bol do pol tela nahý a ležal bezvládne, zrejme pod vplyvom nejakých sedatív. Na čele mal menšiu leukoplastom zalepenú ránku, na tvári mal neprítomný výraz človeka omámeného drogami. Keď som vošiel, predsa len sa prebral, otvoril oči a usmial sa. V tej chvíli sa mi v mysli vybavili obrázky svätého Sebastiána, ktorý sa usmieva pri mučení. Dubček mal rovnaký, trpiteľský výraz a línie, ktoré sa lúčovite rozbiehali po veľkom bielom vankúši, do ktorého bola vtlačená jeho hlava, nahrádzali chýbajúcu svetožiaru. Podišiel som k nemu a pohľadkal som ho po tvári. Hovoril prerývane a nesúvisle. Povedal, že teraz nie je schopný čítať nejaké listy a požiadal ma, aby som ich vsunul pod podušku, na ktorej ležal. Jeho stav nedovoloval nejaký vecný rozhovor. Bol vtedy v stave úplného nervového zrútenia sa. Zranenie na čele utrpel nárazom o umývadlo, keď zamdlel v kúpeľni. Ošetroval ho osobný lekár prezidenta Svobodu. Chorý Dubček sa teda na rokovaniach o pripravovanom protokole nemohol zúčastniť. A zrejme ani nechcel. So sovietskými pohlavármi vyjednávali Černík, Svoboda, Smrkovský a ostatní. Veľmi aktívnym vyjednávačom bol Gustáv Husák, ktorý zacítil príležitosť uhrať niečo pre seba. Alois Indra bol vraj tiež chorý a Biľaka sovieti nechali bokom rovnako ako Koldera a Lenárta. O tých im nešlo. Vedeli, že sa doma tak skompromitovali, že zatiaľ nemožno s nimi rátať. Rozhovory prebiehali v dvojiciach a v skupinkách, ale jednotlivo s členmi sovietskeho politbíra. Rozhovory. To neboli rozhovory, to bol neomalený, brutálny nátlak, vyhrážky, vydieranie, osočovanie i kupovanie a kupčenie s funkciami a mocou. To, čo od nich žiadali, bola kapitulácia. Toto je horší diktát, ako bol ten mníchovský. Chcú nás zraziť na kolená. Chcú, aby sme podpísali výrok smrti nad obrodným procesom a nad všetkým, čo sme dosiahli. Ešte ste neprišli na to, že kto má moc, má aj pravdu? Ak chcú vládnuť u nás vojenskou silou, prosím. Ale bezo mňa. Ja im to legalizovať nebudem. Rozhovory neviedli k ničomu. Brežnev bol čoraz netrpezlivejší a brutálnejší. Nakoniec im dal ultimátum. Alebo podpíšete protokol o vzájomnej dohode, alebo odtiaľto neodídete. A my situáciu vezmeme do vlastných rúk. Ale zodpovednosť za krviprelievanie našich i vašich ľudí padne na vaše hlavy. Prezident Svoboda zrejme prvý pochopil nezmyselnosť ďalších neplodných rokovaní. V istej napätej chvíli sa rozkričal na Smrkovského, Černíka a ostatných z Dubčekovho krídla. Zase jen žvaníte a žvaníte. Už ste sa dožvanili až k tomu, že máte obsazenou zemi. Tak už sa chovejte podľa toho. A jednejte, vy nejste páni situace, jste poraženi a u nás teče krev. Já jsem v životě viděl hory mrtvých a nedopustím, aby kvůli vašim řečem zahynuli tisíce lidí. A tak starý generál bol prvý, ktorý sa odvážil priznať si porážku a podpísať kapituláciu. Ale postupne aj ostatní, jeden skôr, druhý neskôr, si začínali uvedomovať, že odpor nemá zmysel. Je rozhodnuté. Rozhodli tanky. A sovieti ich nestiahnu, kým nedosiahnu to, po čo ich ta poslali. Sú odhodlaní zaviesť v Československu aj okupačný režim a vládnuť tak dlho, kým nenájdu garnitúru ochotných kvizlingov. Svoboda naliehal. Podpíšme im to a vráťme sa domov. Tam je naše miesto. Svobodu podporoval Gustáv Husák. Obaja zohrali pri podpise protokolu kľúčovú rolu. Najdlhšie vzdorovali Smrkovský, Černík, Mlynář a samozrejme Dubček.
František Krígel bol od samého začiatku izolovaný na neznámom mieste. Kosygin vyhlásil. S halickým židom ja rokovať nikdy nebudem. Nakoniec Krígel, ktorý sa na rokovaniach nezúčastnil, bol jediný, ktorý protokol nepodpísal. Povedal: Nepodpíšem. Čo mi môžu spraviť? Pošľu ma na Sibír? Alebo ma dajú zastreliť? S tým rátam. A kvôli takej maličkosti si neurobím na dosmrti hanbu podpísať také svinstvo. Vtedy sa na ňo Svoboda rozkričal. Tu nejde ani o tvoj, ani o môj život. Tu ide o život 14 miliónov našich ľudí. Ty si to zoberieš na svedomie? Aj tak nepodpíšem. Ostatným už bolo jasné, že podpísať musia. Otázka bola, čo bude potom. Dubček zo svojho lôžka naliehal, aby ešte rokovali, aby sa pokúsili dosiahnuť priateľnejšie podmienky. Ešte nie je všetko stratené. Veď nie len my, ale aj oni sú v ťažkej situácii. Im na tej dohode záleží viac ako nám. Potrebujú ju. Teoreticky máš pravdu, Sáša. Ale my sme vo mnoho horšej situácii. Oni už veľmi nemajú čo stratiť. Zatiaľ čo my áno. Situácia u nás je napätá na prasknutie. Ľudia pozerajú do hlavní tankov a guľometov. Čo ak to praskne? Stačí nejaká provokácia a bude z toho masakra. Krvavé jatky. Toho sa bojím. Ľudia doma čakajú, čo im povieme. Kam ich nasmerujeme? Aj Husák presviečal Dubčeka. Ústupky sú nevyhnutné. Stanovme si určitú hranicu, pod ktorú nepôjdeme. Uvidíš, že čas vyrieši mnohé problémy, ktoré sa zdajú v tejto chvíli neriešiteľné. Dubček bol skeptický. Ako sa pozrieme ľuďom do očí? Naši ľudia nie sú hlúpi. Pochopia, že nič iné sa nedalo urobiť. A začala sa posledná spoločná schôdza oboch delegácií. Na jednej strane dlhého stola zasadlo celé sovietské politbyro ako prednedávnom v čiernej nadtisov a na druhej strane unavení, deprimovaní a smutní muži pražskej jary. Priviedli aj Alexandra Dubčeka. Bol slabý, vyčerpaný, ledva stál na nohách. Tvár bledá, vycivená, strhaná. Ústa zaťaté. Prvý prehovoril Leonid Brežnev. Nasadil žoviálny tón a začal prednášať dopredu pripravené frázy o súdružských vzťahoch a nerozbornom priateľstve ľudu oboch krajín. Pochválil štátnickú múdrosť a rozvahu verného priateľa Sovietskeho zväzu a hrdinu veľkej vlasteneckej vojny, generála Svobodu. Hovoril o hroboch padlých sovietskych vojakov, ktorí oslobodili bratské Československo, a o morálnej povinnosti chrániť to, za čo prelievali krv. Bratské priateľstvo ľudu oboch krajín a socialistické výdobytky. Brežnev sa dojímal svojimi slovami. Bolo vidno, že sa mu slzy tlačia do očí. Pripomínal herca, ktorý sa tak dokáže vžiť do svojej role, že zabudne na to, že je to len hra. Brežnev pospomínal celú históriu vzájomných vzťahov a svoj dlhý prejav zakončil slovami. Pochopte, s akou ľútosťou a bolesťou prijalo naše vedenie rozhodnutie o vstupe našich vojsk do bratskej krajiny, ale nemali sme inú možnosť. Verte mi, museli sme zakročiť, lebo bol ohrozený socializmus. To, čo hovoril Brežnev, počuli už nesčíselne krát. Bola to tragikomická fraška, ktorú nikto nebral vážne. Každý vedel, že skutočné pohnútky, zámery a ciele boli úplne iné. Na Brežnevov prejav mal odpovedať Dubček. Ten sa však nepriberal prehovoriť. Hoci ho lekári injekciami pripravili na toto rokovanie, stále sa cítil veľmi zle. Nachýlil sa k Černíkovi a požiadal ho. Ja nemôžem. Hovor ty, prosím ťa. Černík si ťažko vzdychol, rukou si utrel spotenú plešinu a začal hovoriť po česky. To bola trúfalosť, lebo až dovtedy bola rokovacím jazykom ruština. Sovietskí činitelia sa nechápavo pozerali na seba. Kto si z našej delegácie, zdá sa, že to bol Mlynář, začal po chvíli iniciatívne prekladať Černíkov prejav do ruštiny. Nemôžeme prijať obvinenia, že socializmus bol u nás ohrozený a preto ho bolo treba zachraňovať vojenskou inváziou. Práve táto invázia ohrozuje socializmus. Nielen u nás,
ale všade, lebo ho diskredituje. Tu už Brežnev nevydržal a skočil Černíkovi do reči. To sú nezmysly, čo tu hovoríte. Nemá význam v tom pokračovať. Nastalo trápne ticho. A odrazu prehovoril Dubček. Dajme však slovo očitému svedkovi Zdeňkovi Mlynářovi. Dubček sa v prvých vetách zadrhával, nemohol správne vyslovovať slová, ale postupne sa vschopil a predniesol svoj prejav plynule po rusky. Bola to zanietená emotívna obrana obrodného procesu v Československu. Bola to polemika, ktorá prerástla do obžaloby interventov. Bol to improvizovaný prejav. Dubček hovoril proste to, čo si myslel. O to boli jeho slová pôsobivejšie. Pamätám sa, ako mi Šimon s obdivom pošepol. Hovorí ako Jánošik. Sám Dubček na to spomína takto. Čo chvíľa sme mali podpísať akt pokorenia, plný klamstiev a pretvárky, ktorý nám bol vnútený brutálnou silou a vyhrážkami. Už kvôli svedomiu cítil som povinnosť pred tým konečným ponížením nazvať veci pravými menami. Čo teda povedal Dubček nemým tváram na druhej strane stola? Reformy, ktoré sme začali, prišli neskoro a boli absolútne nevyhnutné. Bez demokracie nie je socializmu. Demokratický socializmus chce náš ľud. Naše reformy neohrozovali socializmus. Naopak, posilňovali ho. Ďalej Dubček otvorene vmietol do tváre Brežnevovi. Vy ste nás nikdy nechápali. Vaša kritika vyplývala z neznalosti našej vnútornej situácie a ignoranstva. Preto sme ju odmietli. Vyjadril sa aj k invázii. Invázia bola a je tragédiou. Bola a je zbytočná. A dôsledky tohto činu už nikdy nebudú napravené v mysliach a srdciach našich ľudí. A napokon odmietol pripravovaný protokol. Aj keď budeme donútení tento protokol podpísať, on nejaké problémy nevyrieši. Z dlhodobého hľadiska ich ešte zhorší. Keď skončil, zavládlo hlboké ticho. Brežnev očervenel, niekoľkokrát naprázdno prehltol a potom vybuchol. Tentoraz nechal bokom kvetnatú rétoriku i súdružskú hantírku a Adam prvý raz hovoril priamo. Obracal sa výlučne na Dubčeka. Ja som nebol proti tebe. Ja som ti od začiatku chcel pomôcť proti Novotnému. Hneď v januári som sa ťa pýtal, povedz, neohrozujú ťa Novotného ľudia? Chceš ich vymeniť? Chceš vymeniť ministra vnútra alebo ministra národnej obrany? Chceš tam dosadiť svojich ľudí? Povedz, koho chceš vymeniť. Ale ty si mi tvrdil, že nie, že všetko je v poriadku. A odrazu sa dozvedám, že si sám vymenil ministra vnútra, aj ministra národnej obrany a aj iných ministrov. A nie ministrov, ale aj tajomníkov ústredného výboru. No to sa predsa nerobí. To sa predsa nerobí. Bez môjho súhlasu, samozrejme. Bola to názorná lekcia toho, kto je pánom a kto vazalom, kto rozkazuje a kto poslúcha. Takto si Brežnev predstavoval suverenitu. Rozhorčenie pokračoval. Vo februári som ti dal pripomienky k tvojmu referátu. Upozornil som ťa, že niektoré tvoje formulácie sú nesprávne. Ale ty si ich napriek tomu nezmenil. Dá sa takto spolupracovať? Brežnev bol rozrušený a úprimne rozhorčený, až mu zlyhával hlas. Víš, a ja som ťa ešte bránil, hovoril som, náš Saša je predsa dobrý súdruh, je náš priateľ a ty si nás strašne sklamal. V tej chvíli sa Brežnev tváril ako hlboko dotknutý otec rodiny, ktorému milovaný syn odmietol poslušnosť a zradil ho. Ako by sa pýtal, či nie je právom otca potrestať syna a ak treba aj ho vydediť a prekliať. Potom náhle zmenil tón i výraz tváre. Črty mu stvrdli. Ste členom veľkej socialistickej spoločnosti.
Nemôžete si robiť, čo chcete. Ohrozili ste socializmus. A my ho musíme brániť. My nesieme zodpovednosť za vec socializmu všade. Všade. Od Vladivostoku až po Labe. Áno. Až po Labe. Až tam vkročila noha nášho vojaka v boji proti fašizmu. Máme právo a povinnosť brániť socializmus aj vo vašej zemi. Aj tam tiekla naša krv. Myslíte si, že my sa toho práva vzdáme? Nikdy! Dubček sklonil hlavu. Bol biely ako krieda a triasol sa. Hoci poznal Brežnevovú argumentáciu naspameť, toľkokrát ju počul, až teraz si plne uvedomil osudovú nezvratnosť ponižujúceho vazalstva, proti ktorému sa vzbúril. Brežnev akoby vycítil tragickú rozpoltenosť Dubčeka a jeho druhov, pokračoval zmierlivejším tónom. Ja chápem, že teraz sa vám zdá byť ťažké prijať naše podmienky. Ťažko vám padne zmieriť sa s prítomnosťou našich vojsk u vás. Ale pozrite sa na Gomulku. V 56. bol proti tomu, aby naše vojsko pomohlo Poľsku riešiť ich situáciu, potlačiť antisocialistické a kontrarevolučné síly. A dnes? Keby som mu povedal, že odvolám sovietske vojská z Poľska, viete, čo urobí? Viete, čo urobí Gomulka? Sadne do prvého lietadla, priletí do Moskvy a bude prosiť, aby som tam nechal naše vojsko. Tento argument sa Brežnevovi zdal taký presvedčivý, že sa mu zachmúrená tvár vyjasnila a povzbudzujúco pozrel na Dubčeka. Ten zdvihol hlavu, pozrel Brežnevovi priamo do očí a povedal ticho, ale dôrazne. Nie, nikdy sa s tým nezmierime. Nikdy. Ak sa chcete dohodnúť s nami, musíte odísť. Brežnev prudko vstal a zahľadel sa na Dubčeka takým pohľadom, ako by ho videl po prvý raz v živote. Krv mu udrela do tváre, ruky sa mu začali triasť. Začal kričať. S tebou sa nedá hovoriť. Ty stále len svoje. Toto nevedí k ničomu. Zbytočne s vami strácame čas. Brežnev strmo odsunul stoličku a zamieril k dverám. Pomaly odkráčal z miestnosti. Ako napovel, sa zdvihlo aj celé sovietske politbyro a takmer povojensky nasledovalo Brežneva. Aj Svoboda sa zdvihol a pokúsil sa zadržať Brežneva. Leonid Ilič! Leonid Ilič! Brežnev však už bol preč. Nastal zmetok. Dubček si na tie chvíle spomína. Uvedomil som si náhle, že v tomto blázinci nič nemá zmysel. Ani ideály, ktoré som uznával a ctil. Ani zmluvy, ktoré sme uzavreli, ani medzinárodné organizácie, ktorých sme boli súčasťami. Hlboko som nesúhlasil s tým, čo chcel od nás Brežnev. Pocítil som strašnú bezmocnosť. Dubčekovi opäť prišlo zle. Triasol sa na celom tele, hovoril nesúvisle. Pribehli lekári s nejakými injekciami, ale Dubček ich odháňal. Ostatní sa zhrkli okolo neho a pokúšali sa ho upokojiť. Odrazu Dubček vyhlásil. A ja im to nepodpíšem. Nepodpíšem. Nech si robia, čo chcú. Nepodpíšem. Svoboda, Černík a Smrkovský ho začali jeden cez druhého presviečať. To nejde, Saša, to nejde. Už sa nedá nič robiť. Môžeme začínať všetko od znova. Spamätaj sa, Saša. Chceš doviesť národ do katastrofy? Chceš, aby tiekla krv? Nie z iného východiska, Saša, pochop. Oni sa nezastavia pred ničím. Dubček iba krútil hlavou a opakoval. Nie, nie, ja im to neuľahčím, nie. Nevidíte? Oni vôbec nepochopili, čo vykonali. Ja to nemôžem podpísať. Robte so mnou, čo chcete. Vieš dobre, že hlavou múr neprebiješ. Iba čo si hlavu roztočieš. A nech si roztočiem. Možno, že tá moja roztočená hlava veci
pomôže. Chceš byť mučeníkom? Dobre. Budeš, ale to nič na veci nezmení. Musíme sa vrátiť domov, všetci. Tam nás teraz potrebujú. Ale kým nepodpíšeme, nepustia nás domov. Potrebujeme získať čas. Podpis nám umožní získať trochu času. A potom sa uvidí. V tom protokole sú veci, ktoré sú aj pre nás výhodné. Už to, že nemusíme nič odvolať, nemusíme nikoho dať zavrieť. Ľudia pochopia, že sme to museli podpísať. Nie kvôli sebe, ale kvôli ľuďom. Nepresvedčíte ma. Zlo ostane vždy zlom. Aj keď je v záujme dobra. Viem, že niet iného východiska. Naozaj, niet, Sáša. Nezáleží na tom, či niečo podpíšeme, alebo nie. Oni aj tak budú robiť, čo chcú, bez ohľadu na naše podpisy. Nemáme na výber. Vieš, čo povedal Hácha, keď sa po podpise zmluvy s Hitlerom vrátil do Prahy? Podarilo sa mi aspoň zmierniť utrpenie našich ľudí a mnohých aj zachrániť. Takáto paralela medzi nacistami a sovietským vedením už nikoho nešokovala. Dubček po dlhom presviečaní a osobných mukách nakoniec uznal zbytočnosť svojho odporu a podrobil sa rozhodnutiu ostatných. Zišli sa v tej istej konferenčnej sále ako predpoludním. Sedeli za tým istým stolom. Teraz už neboli nejaké prejavy a dlhé reči. Rokovalo sa vecne. Niektoré veci sa spresňovali, iné preformulovávali. Dubček do týchto vecí už nezasahoval. Mlčal. Neskôr vo svojej knihe napíše. Bola to hrba cynických a arogantných byrokratov s feudálnymi názormi, ktorí už dávno prestali slúžiť čomukoľvek, okrem seba. Rokovania sa skončili pred polnocou a protokol bol pripravený na podpis. Bol som na smrť unavený, smutný a ponížený. Podpísal protokol bez jediného slova. Aj všetci ostatní mlčali. Bola to ponurá scéna ako z nemého hororu alebo údesného sna. Dvere sály sa náhle roztvorili a desiatky fotoreportérov a kameramanov v sprievode ochranky vtrhli dnu a začali nakrúcať a metať blesky. V tej chvíli celé sovietske politbyro ako napovel vstalo a každý sa naklonil cez stôl k svojmu náprotivku s otvorenou náručou, pripravenou na objatie. Bola to scéna akoby z iného sveta. Zväčnili ju na celuloidový pás a rozletela sa do sveta ako dôkaz o súdružských vzťahoch a večnom nerozbornom bratstve ľudu dvoch krajín. Socializmus opäť zvíťazil. Dubček privrel oči. Nemohol sa na to pozerať. Podpísali. Nie, nebola to zrada. Bola to tragédia. A nie len ich osobná tragédia, ale predovšetkým tragédia malej krajiny a dvoch malých, bezmocných národov, vydaných na pospas jednej veľmoci a jej záujmom. Silný prinútil slabého poslúchať. O niekoľko mesiacov neskôr povie Brežnev Bohumilovi Šimonovi. Vy ste si mysleli, že keď doma máte moc, že si môžete robiť, čo chcete, ale to je veľká chyba. Ani ja si nemôžem robiť, čo by som chcel. Hádam, iba tretinu z toho, čo by som chcel uskutočniť, môžem uskutočniť. Keby som v auguste v politbíre nezdvihol ruku za vojenský zásah, čo by sa bolo stalo? Ty by si tu teraz určite nesedel so mnou. A možno ani ja by som tu už nesedel. To je realita, môj milý. Nuž podpísali. Nech história súdi. Odsúdi, alebo vezme na milosť. Dubček sa vtedy ešte raz vzoprel Brežnevovi. Žiadal, aby prepustili Františka Krígla a aby sa vrátil spolu so všetkými domov. Trval na tom aj prezident Svoboda. Bez Krígla sa nevrátime domov. Brežnev napokon ustúpil. Keď sme o polnoci odštartovali,
Všetky naše myšlienky sa obrátili k domov. Bolo nám jasné, že to nie je slávny návrat. Málo komu sa budú páčiť správy, ktoré prinášame. Prehrali sme bitku, ale vyhli sme sa, obrazne povedané, vojne. A šiesti z nás sa vracajú zo zajatia a nie z výletu. Utorok 27. augusta 1968. Po návrate z Moskvy Dubčeka čakala povinnosť prehovoriť k národu, informovať o rokovaniach a výsledkoch. Bola to úloha nesmierne ťažká. Klamať nechcel a celú pravdu povedať nemohol. V protokole, ktorý mal byť tajný, bolo striktne určené, čo sa smie verejne povedať a čo nie. O mnohých veciach Dubček musel teda buď mlčať, alebo hovoriť v inotajoch, náznakoch, ale tak, aby ľudia predsa len pochopili skutočný zmysel vecí. Tak sa začal vytvárať nový spôsob okupačnej komunikácie, v ktorom slová strácali svoj prirodzený význam a fungovali ako signály istej skutočnosti. Keďže nebolo možné vo verejnom prejave priamo nazvať okupáciu okupáciou, agresiu agresiou, diktát diktátom, pošliapanie suverenity zločinom, bolo treba sa uchýliť k novým dorozumievacím znakom ako tvrdá realita nedovoľuje, realita nezávislá na našej vôli neumožňuje, nenormálny stav, v ktorom sa nachádzame, dočasné okolnosti a podobne. Dubček prehovoril. Ťažko sa mi hľadajú slova, ktorými by som vyjadril vďačnosť za nesmierne prejavy dôvery, ktorými ste zahrnuli mňa i ostatných súdruhov, na ktorých ste čakali. Vaša vysoká morálka, uvážlivý postup, vystupovanie a pevné vyjadrené presvedčenie, že sa do svojich funkcií vrátia všetci riadne zvolení funkcionári strany a ústredných orgánov, neboli len planou vierou. Tým Dubček jasne naznačil, že to mohlo dopadnúť aj inak. Nebyť obrovskej podpory ľudí, mohli sa aj nevrátiť a v Prahe a Bratislave by sa ujala výkonu moci nová okupačná kolaborantská vláda, dosadená sovietmi. Sme zasa vo svojej práci medzi vami. Ďakujeme vám. Môžeme opäť obnoviť činnosť ústredných orgánov našej republiky, Národného zhromaždenia a vlády, činnosť Národného frontu. Táto činnosť, rovnako ako život nášho ľudu, bude prebiehať v situácii, realita, ktorej nie je závislá len na našej vôli. Tento fakt sme si v plnom rozsahu uvedomovali po celú dobu práve tak, ako to pociťujete a iste si uvedomujete vy všetci. Realitu nezávislú na vlastnej vôli ľudia prežívali už týždeň. Pokúšali sa nájsť si v nej potrebný životný priestor. Votrelci síce obsadili a umlčali rozhlasy, televíziu, ale tieto prešli do ilegality a vysielali ďalej. Hoci redakcie novín a časopisov boli obsadené, vychádzali tajne. Obyvateľstvo verejne a hlučne vyjadrovalo odpor voči okupantom a títo, až na niektoré prípady, boli nútení to strpieť. Možno aj preto sa ľudia nazdávali, že situácia je priaznivejšia, než aká v skutočnosti bola. Stačilo málo a rozbuška mohla kedykoľvek vybuchnúť. Preto Dubček varoval. Nesmieme prepadnúť v tejto zložitej dobe vášni a psychóze. V takomto prostredí ťažko by sme mohli ovládnuť situáciu, ťažko by sme mohli regulovať život v našej krajine. A verte, že chceme a rozhodne urobíme v tomto smere všetko, čo od nás závisí. Ten dávnej čas, ten vzal si ťas a ja se ptal, proč nezústal jen chvíli dál, pouze chvíli dál.
Dubček si uvedomuje, že prijatie nanúteného moskovského diktátu bude ľadovou sprchou na rozbúrené mysle a zranené srdcia Čechov a Slovákov. Rozbúrené davy môžu výjsť do ulíc pred namierené hlavne tankov a guľometov. Za každú cenu treba zabrániť ďalšiemu utrpeniu a ďalším stratám, pretože tým by sa reálna situácia rovnako nezmenila a nenormálny stav v našej vlasti by sa predlžoval. Keď sme odhodlaní zabrániť prelievaniu krvi, neznamená to, že sa chceme vzniklej situácii pasívne podriadiť. Naopak, robíme všetko, aby sme našli a sme presvedčení, že nájdeme priestor, cesty a prostriedky, ako rozvinúť a s vami všetkými uskutočňovať politiku, ktorá nakoniec povedie k normalizácii pomerov. Áno. Z Dubčekových úst padlo aj slovo normalizácia, ale nezamieňajme si ho s normalizáciou husákovskej éry. Pod normalizáciou pomerov rozumel Dubček návrat k predokupačným demokratickým pomerom a kontinuitu pojanuárovej politiky. O takú normalizáciu sa usiloval aj v týchto nenormálnych pomeroch. Sme v dnešnej realite postavení pred úlohu nájsť východisko z dnešnej situácie v Československu. Na prvom mieste je dnes dohoda o postupnom odchode vojsk 5 štátov z územia našej republiky. Preto nedôvera vyvolávaná v tomto smere nie je opodstatnená a škodlivá. Tomu však málo kto veril. Ľudia dobre vedeli, že sovietské vojská neodídu skôr, kým Sovieti nedosiahnu všetky zámery a ciele, kvôli ktorým vojská k nám poslali. Nikto nemohol však tušiť, že ich dočasnosť bude trvať celé 20 ročia. Alexander Dubček, ktorý sa nikdy nezmieril s ich pobytom na našom území, sa nakoniec tej chvíle dožil a keď posledný vojak opúšťal našu vlasť, povedal. Pred 22 rokmi sme odmietli vstup a žiadali odchod vojsk z našeho územia. Teraz sa to stáva skutočnosťou. Jednu neděli polní zabalili poslední pohlednici příbuzným odeslali potom odjeli aniž zaplatili na cestě železnicí usínali. Nikdo neplakal, nikdo nelitoval, nikoho nebolelo, že jeli bez loučení. Někdo přitakal, jiný poděkoval, nikomu nescházelo poroučení. V 68. roku musel Dubček hľadať odpoveď na osudovú otázku, čo robiť, ako ďalej. Otázok, na ktoré je treba hľadať a dať odpoveď, je veľmi mnoho. Vy sami najlepšie viete, koľko nových a osudových otázok vyvstalo za posledný týždeň. Od obnovenia poriadku a odchodu vojsk cez riešenie mnohých problémov života každého z nás. To všetko vyžaduje skutočne premyslenú odpoveď, a to čo najskôr. Jeho osobne čakala neľahká a nepopulárna úloha. Plniť záväzky prijaté v hanebnom a silou nanútenom moskovskom protokole. Ťažko sa mu o tom hovorilo. Budeme musieť uskutočniť i niektoré dočasné mimoriadne opatrenia, obmedzujúce stupeň demokracie a slobody prejavu, akého sme už dosiahli a ktoré by sme za normálnej situácie robiť nemohli. Ale prosím vás, aby ste si hlboko uvedomili dobu, v akej žijeme. Čím skôr sa nám podarí normalizácia pomerov v krajine a čím väčšiu podporu nám poskytnete, tým skôr budeme môcť urobiť ďalšie kroky na našej polianuvárovej ceste. Nesmel a nemohol povedať celú pravdu o ústupkoch a obmedzeniach, ku ktorým ich v Moskve prinútili. Preto stále apeluje na vyspelosť, uvedomelosť a pochopenie ľudí. Nech je to akokoľvek paradoxné, Dubček napriek všetkému veril, že postupne krok za krokom, alebo aspoň krôčik za krôčikom, bude možné pokračovať v pojanuárovej ceste.
Nie náhodou nazval svoju knihu spomienok na 68. rok Nádej zomiera posledná. I keď sa to zdá byť akokoľvek paradoxne, že hovorím o tomto práve v tejto dobe, ale i tak musí mať vieru v našu silu, vieru v náš ľud, pretože iba v jednote a v jednotnom postupe, v jednote našich činov môžeme zabezpečiť úspech našej ďalšej politiky. S rozhodnutím vytvoriť podmienky pre pokračovanie v tejto politike, pokiaľ možno s najmenšími chybami sa tiež vraciame k svojej práci. Nebude to ľahké a bude preto treba vynaložiť mnoho úsilia. Po návrate z Moskvy Dubček nevedel a ani nemohol vedieť, ako sa situácia bude vyvíjať ďalej. Ktoré demokratické výdobytky sa nám podarí uchrániť? Čo iné mohol povedať ľuďom ako som s vami a budem s vami. A verte mi, nezmenil som sa. Mohol, ba musel povzbudiť ľudí, ktorí s holými rukami stáli pred tankami, ľudí, ktorých sa čoraz viac zmocňoval pocit sklamania, beznádeje a bezmocnosti. Vstup vojsk a okupácia kruto a nemilosrdne zasiahli do života spoločnosti. Ľudia sa náhle prebudili z krásneho sna demokratických reforiem do mrazivej noci okupácie. Táto noc nebude krátka, spieval spevák a mal pravdu. Čo iné mohol urobiť Dubček, ako ubezpečiť a povzbudiť tie milióny ľudí, ktoré ho v ten smutný augustový deň počúvali pri rozhlasových príjimačoch? Viem, za akými ideálmi stojíte. Viem, že nikdy neustúpite od myšlienky socializmu, humanizmu a národnej samostatnosti a našej československej suverenity. Verím, hovorím pred tvárou vás všetkých, že vo svojom živote nemôžem a nechcem jednať inak, než pracovať pre uskutočnenie týchto ideálov svojho ľudu. S touto myšlienkou som rokoval v minulých dňoch s ostatnými súdruhmi. S touto myšlienkou chcem pracovať a slúžiť svojej vlasti i v dňoch budúcich. Ten pamätný augustový podvečer prihováral sa ľuďom, ktorí čakali na zázrak. Čakali, že im povie, neverte tomu, čo vidíte. Všetko bude tak, ako bolo. To im však povedať nemohol. Trpel tým viac ako iný, lebo niesol na svojich ramenách väčší diel zodpovednosti. Ten pocit sklamania, obáv a neistoty bolo cítiť aj v jeho hlase a prejave s dlhými pauzami a potláčanými slzami. Svojím pohnutím možno povedal ľuďom viac, ako mohol slovami. Vážení poslucháči, prosím, aby ste mi preminuli, ak tu a tam sa prejaví nejaká prestávka i v tejto mojej mnohom improvizovanej reči a improvizovanom vystúpení. Myslím, že ma chápete, čím je to vyzvané. Vám všetkým, všetkému nášmu ľudu zo srdca ďakujeme. Verte, že vaša dôvera je pre nás všetkých záväzkom a že na tento záväzok nikdy v živote nezabudneme a budeme sa vám vždy cítiť za svoje činy zodpovední. Chápeme svoju prácu nie inak ako službu svojmu ľudu, službu svojej československej socialistickej vlasti. Tady přece dýcháš, žiješ, bydlíš, směješ se i pláčeš. Truchlíš, raduješ se, nenávidíš, nemiluješ. Tady jsi doma, jen tady a nikde jinde. Je to tvá země, tobě patří a ty patříš k ní, jenom k ní.
Sovietske vedenie začalo prípravu na inváziu do Československa a jeho okupáciu už dávno pred poradou v Čiernej nad Tisou a potom v Bratislave. Generál plukovník Alexander Majorov, neskorší veliteľ okupačných vojsk v Československu, to po rokoch potvrdil. Obálka s rozkazom a úlohami ležela u mňa v sejfe už dlho pred augustom. Vedel som o tom iba ja a veliteľ 38. armády. 18. augusta, teda 3 dní pred inváziou, sa konala posledná porada u ministra národnej obrany v Moskve. Súčasne zasadalo sovietske politbíro v Kremli. V tom čase už všetci vedúci predstavitelia štátov Varšavskej zmluvy, s výnimkou Kádara, súhlasili s zostupom vojsk do Československa. Ale aj on dal svoj súhlas 19. ráno. Generál plukovník Majorov spolu s ďalšími dvomi veliteľmi armád, ktoré sa mali zúčastniť na obsadení Československa, čakali na príchod ministra národnej obrany maršala Grečka z Kremľa. Napokon sa dvere otvorili a prišiel Grečko. Potichu ako starý lev si sadol za stôl a povedal: bolo rozhodnuté o vstupe našich vojsk do Československa. Nemožno vylúčiť, že to bude začiatok tretej svetovej vojny. Sme pripravení aj na veľkú vojnu. Dnes vieme, že veľká vojna kvôli malému Československu nehrozila. Dve superveľmoci si už na konci druhej svetovej vojny v Jalte rozdelili Európu a určili sféry mocenského vplyvu. Dohodli sa, že si do nich nebudú zasahovať. Naša krajina patrila do sovietského tábora a z hľadiska Západu intervencia bola vnútornou záležitosťou sovietského bloku. Bolo rozhodnuté. Do Československa vkročilo v prvom slede 30 divízií. Hneď v prvý deň prekročilo hranice asi 15 až 18 divízií. A každá mala do 12 000 vojakov a 350 tankov. V ďalších dňoch sa na československé územie presunuli ďalšie divízie. Československo malo 10 divízií. Vychádzali sme teda z prevahy 3-1. Ale ak by bolo bývalo treba, mohol sa okamžite tento pomer zmeniť na 6-1 a dokonca i viac. Moja armáda mala 7 divízií. Jedným ťahom za 16 hodín sme prešli tankami 600 kilometrov. Obsadili sme Ostravu, Brno a stredné Čechy. Boli sme pripravení útočiť, ak by sa nám vaša armáda, bezpečnosť alebo milície postavili do cesty. Na korouhvi státu je emblém s kilotínou z ostnatýho drátu. Páchne to schnilotinou, v kraji hnízdí hejno krkavčí. Lidu vládne mistr popravčí. Okupačná armáda v Československu mala asi 600 000 vojakov a 7 000 tankov. Počas invázie prišlo o život 72 Čechov a Slovákov. Z toho 45 ľudí bolo zastrelených a ostatní zahynuli pod pásmi tankov a kolesami pancierových vozidiel. Ani jeden vojak okupačných armád nezahynul od guľky československého občana. Ticho a klid, jen píseň mou ranenou nechte tu znít. Jen píseň